začali hovoriť, že špión, lebo ľuďom navyprávali títo ľudia, že farár Hreško bol špiónom, že zradil vlas a že preto ho zavreli. Tak preto ja som mal možnosť sa rozprávať len s Pánom Bohom, ale ja som potreboval aj nejakých ľudí, s ktorými, kde by som sa ako pozbudil. A keďže otec, mama boli celkom mimo, tak som si tak zobral, mal som 4 cirkevné zbory dozorcov, tak sme sa tak stretli a sme začali uvažovať, predstavte si, ja som mal 4 bohoslúžby do obeda, a 2 po obede a potom ešte ostatné veci. Hej. Ráno o 7:30, potom o 10 km ďalej, o 9:00, o 10:30, tak asi 10 km to bolo, a o 1:00 potom. A po obede ešte potom nešpoli. Vôbec niekedy som ani nejedol. Hej. A pre mňa to bolo ako naraz toľko zborov a vybaviť bohoslúžby, že nebolo to ľahké bez auta. Ľudia ma totiž nechceli voziť, lebo sa báli, že ich zavrú tiež. Viete, duchovný pastier pár týždňov predtým bol zavretý a že zavrú všetky. Vypočúvali deti v škole, tiež to nebolo jednoduché, deti im povedali mnoho a ja som vyšiel v tom oblečení kňazskom vonku na ulicu po službách Božích jedných a stopoval som auto. Či to bol traktor, alebo nákladák, alebo osobné, tak som stopoval v tom luteráku, lebo to som sa nestačil ako prezliec. Hej. Potom prišiel som na tie bohoslúžby a zase som stopoval. A niekedy nešlo auto a sklz bol a ľudia už čakali, meškalo sa, tak som si povedal, musíme kúpiť nejaké auto. Musíme. Najlacnejšie. Túžil som po Trabante nejaké najlacnejšie auto. Tak sme sa dali dohromady a tajne sme zozbierali po 10 000 korún a išli sme potom so zborovým dozorcom jedným kúpiť to auto. Rodičia mi ešte, keď som bol raz na návšteve, hovorili, neexistuje, zavrú ťa, neexistuje, auto žiadne nekupuj. Ale ja som potreboval to auto, naozaj veľmi som ho potreboval. A tak sme išli a bolo to v zime a tento brat dozorca dostal šmík a havarovali sme a spadli sme tak z mosta dole do potoka a mne sa zastavil túto taký teň, že keby to auto ešte sa zošuchlo trošku nižšie, že ma prepichne. A pre mňa to bolo také napomenutie. Ešte otec mi volal telefónom predtým, že vieš tá vec, my sme sa posunkami dohovárali, že to je nerealizovateľné. Hej? A ja už som mal peniaze a už sme išli na to auto. A teraz otec proti mne, hej? Pán Boh akoby proti mne, že Pán Boh ma zastavil v tom, že nie, to nesmieš. Hej, to není v mojej vôli, zastavilo nás to. A ja som ešte ten večer to auto kúpil. Hej. Pán dozorca musel do nemocnice, to auto sa rozbilo, ktoré sme tam, a ja som bol na prehliadke, ale ja som to auto ešte išiel kúpiť, ale som si povedal, že to potrebujem. Doviezol som auto do dvora, hej. Tí ostatní 3 dozorcovia prišli na faru, v noci mi klepú o 1 hodine na okno a povedali, pán farár, my sme si to rozmysleli, my máme o vás strach, to auto musí zmiznúť z dvora fary. A jednoducho odišli a zostal som úplne sám. Otec proti mne, tí dozorcovia, ktorí boli, vlastne teraz už odo mňa odskočili a ja som zostal s tým autom a pre mňa to bolo veľmi ťažké. Ja som sa rozprával len s Pánom Bohom, ale ja som potreboval s niekým sa poradiť. A čo teraz, kam auto? Tak som sadol do auta a išiel som do lesa, ktorý bol najskôr do susednej obce, do Švedlára. A potom som tým autom išiel do lesa, ale stále viac snehu bolo, keď som išiel do tých kopcov, do lesa. Až som došiel medzi stromy a tam som odbočil do nejakej lučky. Auto úplne zapadlo, aj prestalo ísť. Mráz vonku minus 15 stupňov. A ani dopredu, ani dozadu, medzi stromami som dostal, že teraz ide. Lebo oni mi povedali, že auto schovať. A tak som potom mrzol, vyčkal som do rána tam a išiel som peši pár kilometrov na hlavnú zastávku autobusu. Zviezol som sa do dediny, išli aj nejaké deti so mnou. Ako do školy prídem pred faru a tam bezpečnosť, auto bezpečnosť. Ja som si povedal, reku, tak už majú za. Už som takto ruky naťahoval, reku, tak. Lebo oni vedeli skoro všetko, hej. Ale našťastie nevedeli o aute. To bol taký obyčajný jeden výsluch. Vtedy pani kostolnička mi hovorí, oni sa pýtali aj tak dosť tvrdo niekedy. A pani kostolničke som zakázal nič, som jej vôbec nezradil, že to sú tajná bezpečnosť, že oni prichádzajú a ona potom raz počúvala za dverami a mi hovorí, že pán farár, kto to bol týto? A ja hovorím, reku, tak známy a taký rozhovor, hej, mali s vami známy a ja som jej povedal, no tak vám to musím už povedať, ale je to štátna bezpečnosť a ona znovu takú paniku urobila, lebo ma mala rada, to bola taká stará tetuška, už vyše 80 rokov.
Ale si predstavte, že ja som sa vlastne v takom strese a v takom strachu dostal do nemocnice, lebo začalo ma boleť brucho, kyselina, tak všetko sa mi spalovalo a bol som až 7 mesiacov úplne odstavený, 49 kg som mal a už úplne som bol na dne a som bol pripravený zomrieť. Hoci som sa pýtal, Pane Bože, Ty si mi pomohol toľko prekážok prekonať v živote a teraz ma takto skúšaš takou najťažšou skúškou a berieš ma z tohoto sveta. Ale ja som sa tešil, lebo tie bolesti boli také strašné a neutíchajúce, že ja som sa tešil, že odídem, že už budem vyslobodený z toho všetkého. A viem, že mi prišiel taký starý kňaz z Gelnice dať večeru Pánovu a že ľudia sa prichádzali za mnou rozlúčiť a že Dychovka v cirkevnom zbore si nacvičovalo moju najobľúbenejšiu pieseň už na pohreb vlastne, lebo keď prichádzali ľudia a videli, že ako ležím, svaly som nemal žiadne, nemohol som pripútaný na lôžko, nemohol som ani hýbať, ani z postele stať, že ono to bolo naozaj vážne. A ja som vtedy povedal Pánu Bohu, Pane Bože, Ty si mi doteraz toľko pomohol a ja viem, že Ty máš veľkú moc mi pomôcť aj v tomto a prinavrátiť mi zdravie. Ale ak Ty budeš chcieť, a hoci som sa ja tešil, ja som ani už moc nechcel, že budem zdravý, ale som mu povedal, ak Ty budeš chcieť, tak a Pán Boh mi naozaj to zdravie dal. Ľudia sa za mňa modlili, tí verní a stále dennodenne a nehovorím, že som povstal hneď po dňoch. To trvalo ďalšie mesiace, pokiaľ som sa musel zotavovať a svaly som musel cvičiť a trošku pribrať, aby človek mal svoj až po ďalších 7 mesiacoch. Potom už som sa mohol dokonca do cirkevného zboru vrátiť a mať konfirmáciu. No a pre mňa práve príchodom tej slobody, viete, čo to znamenalo, keď som si zapol televízor a sledoval som v novembri 89 na Letenskej pláni. Keď sa stretlo, ja neviem, 800 000 ľudí, vy si to starší pamätáte. A keď tí ľudia boli pochytaní za ruky a kričali, v jednote je sila, v jednote je sila. A keď ten malý, ten, čo sa stal biskupom, vtedy povedal tomu zhromaždeniu, že pomodleme sa Otče náš. A teraz ľudia sa začali modliť Otče náš a my tam v diaľke, ale s nimi, ja som sa tak nahlas modlil Otče náš a pre nás to bolo, pre mňa to, ja som plakal ako tak malý chlapec, ale od radosti, že prišla sloboda a pre mojich rodičov, čo to znamenalo, čo oni v živote prežili. A začala nová doba, medicína pre mňa a práve to bol neopísateľný liek. A ja som sa strašne tešil, sloboda, ja som tomu neveril, ráno som stával, sloboda, áno, sloboda je. Lebo ako dieťa som túžil veľmi ísť aj niekde na západ, prežiť aspoň 1 minútu. Modlil som sa 15 rokov a mi Pán Boh dal prežiť niekde v Rakúsku alebo v Nemecku, ako to v cirkevnom zbore, v cirkvi vyzerá, kde je náboženská sloboda. A vybavoval som si všelijaký devizový prísľub, aby som sa dostal. My sme sa ani do NDR